Nazdar všichni. Ja úplne nečakane vás chcem pozdraviť z mesta, ktoré sa volá, zase zabávajú na mne trošku. Hello. Ktoré sa volá Čukau. Nie, Čukaj, tak. Sorry. Čukaj, hej? Pozor na tú výslovnosť. Čukaj. Dobre? OK, prepnem a niečo vám okomentujem a nebudem z toho robiť zase dlhé videjko. Hello. Haló. Dobre. Nečakane som sa tu ocitol. Teraz zvážnila normálne, keď ma videla, že jak som zvážnila ja. Dobre. Nečakane som sa ocitol v tomto meste, lebo išiel som z hlavného mesta štátu Terengánu, čo je Kuala Terengánu. Stále to opakujem dokola, ja neviem, kto sa pozeral na predchádzajúce videá, kto nie. Hej. A smerujem do úplne iného štátu, malajského teda, takže nie úplne iného, ale iného, druhého, ďalšieho. A ten sa volá Pahang. A hlavné mesto je Kuantan. A do toho mesta Kuantanu ja som smeroval. Hej, tie dve mesta sú od seba asi 220 km. Ja som vedel, že to nedám, alebo tušil som tak, nie, že som to vedel, ja som to tušil, lebo bol som v Terengánu, som bol na celkom dobrom hoteli, takže nechcel som ja hneď zavčasu rána po zobudení vyštartovať a toto, ale užiť si ten hotel úplne, že naplno, hej. A plus ešte som mal nejakú prácu. Na tablete, povedzme, hej, tak aby som to nejako nerozvádzal moc. A no, maily som musel vybaviť proste. Debil, že to nepoviem hneď. No, a teraz ja sa na obed vlastne pohnem odtiaľ, vypadol som z hotelu, dal som si check out a ideme pozrieť túto mešitu. Dal som si check out, pekná inak, vyzerá dosť dobre. No, o 12:00 a musel som ísť, ešte som do mesta trošku povybavovať zase, došiel mi internet, ale plánovanie, ja som vedel, že mi dojde práve dneska ráno na obed, hej, vedel som to a preto som mal v pláne, že ja z hotela idem hneď do toho shopu, hej. Ten bol inak naproti môjmu hotelu. Ako zase neuveriteľné veci sa diali, že počúvaj ma, ja som im dal kartu, moju SIM kartu a hovorím, že potreboval by som dobiť akože kredit, hej. Už som to raz robil inak s tou SIM kartou. Ja neviem, či sa môže natáčať v takýchto priestoroch, radšej tam nejdem. Ja si to potom niekedy domluvím ešte s niekým a natočím ich aj pri tej, jak tomu hovoria, pri tej modlitbe, alebo ako sa to hovorí. Ale normálne sa spýtam slušne a chcem byť tam normálne s nimi. Takže, ale ja som toto chcel vlastne zvonku. Neviem, je tam niečo na tom vidieť, hej? Sú to pekné stavby inak. No, poďme ďalej. Takže, zase záhadné veci sa stali, hej? Prišiel som tam do toho a hovorím, že potrebujem dobiť kartu, prosím ťa. Ja už som to dával robiť, povedzme, že dvakrát, hej? S tým prvotným kupovaním a potom druhýkrát dobíjanie. Takže musíš sa zaregistrovať, hej, predložíš im pás a jedno s druhým a takéto veci. Počúvaj ma, a teraz ona to pozerala v systéme a hovorí mi, že
že či som ja niekde z Bangladeža, prosím ťa, z Bangladeža a povedala mi nejaké meno. Že na toho je registrovaná tá karta. Tak ty rozumieš tomu? Takže úplne mi to je jedno, hej, že na nejakého Bangladešťana je registrované moje telefónne číslo, ktoré mám ja v telefóne. Je mi to úplne jedno, hej. Ja akože nič tu nevyvádzam, ale keby som náhodou niečo vyvádzal, tak pôjdu po ňom. Takže mne to je úplne akože egal. No ale vieš, ako sa im to môže stať, že? Preverovala to dvakrát, ja som jej ešte aj volal na telefón a tak, ale toto zase ako riešim tieto. To som si potreboval vybaviť. Samozrejme, zaplatil som, dobila mi kredit. Nešlo to hneď. Hej, musela tam ešte niečo riešiť a teda. Preto ja to robím až vtedy, to chodím dobíjať, keď hodím to pred seba, hej, lebo idem na trh. Ja to preto chodím dobíjať až vtedy, keď mi prestanú dáta fungovať. Hej, ja viem, kedy mi prestanú dáta fungovať. Aj teraz som vedel, proste o 10. hodine dneska do obeda mi prestanú fungovať dáta, lenže ja som bol na hoteli, tam som mal Wi-Fi, takže ja som mohol pokračovať činnosti, čo som potreboval robiť tú prácu. A potom som vyšiel vonku a hneď naproti bol vlastne ten obchod, hej? A išiel som tamto vybavovať asi o 12:30 po obede, takže už mi tie dáta nefungovali. No a to je dôležité, lebo vlastne ako náhle jej to zaplatíš a 38 je nejakých 8 €. Ale to sú used. To sú používané, second handy. No však na tržnici, vieš. Aj tieto postelné veci. Ja to aj trošku cítim, že to je používané. Hello. Ja to aj cítim trošku, že to je používané. Ale tak, vieš, no pozri sa. 5 ringitov, 10 ringitov. Aha. Chodím to robiť až preto vtedy, keď mi to dojde, pretože nech sa to rovno odskúša. Lebo to nemusí úplne tak perfektne fungovať ako trebárs v iných krajinách. No a to som vybavil a vyštartoval som. Hello. A vyštartoval som. No, ale plán bol, a ten som aj dodržal, že pozri sa koľko vecí, všelijaké kabelky a kadejaké iné veci, peňaženky. Ja som si dneska kúpil to na peňaženku, aj vám ukážem akú. A všetko bude sekač podľa mňa. No, dobre, ideme naspäť, idem vám ukázať tú časť, kde sú kde je jedlo a pitie. No, totok. Vyštartoval som a plán bol taký, že lebo ja idem po pobreží, hej. Takže popozerám všetky pláže, ktoré sa dá. Všetky, aj tie, ktoré nemajú pomenovanie, proste ako náhle sa dá ulička, dá sa ísť k moru, dá sa ísť na pláž, idem tam, pozriem a tak ďalej. No a teraz, aby ste aj vy z toho mali niečo, aby som aj ja mal vlastne nejaký archív a aby som to mal zaznamenané, tak pozri, pôjdem po jednej strane teraz smerom tam, lebo za chvíľku sa otočím a ja pôjdem ešte naspäť. Pozri sa, to je strašne dlhé, to má asi kilometer. A jahodky za 25, teraz tomu nerozumiem, že 2. Aha, to ten jeden košík, to čo je? No 13, aha, 13, dobre. Že toto, no, dobre. Jasné, no, tak dáva zľavu ešte, že jeden ringgit ti dá zľavu, keď si zoberieš 2 tie boxy. Takže 13, to máme koľko? To máme 3 €. 3
3 € jeden ten box. Neviem, je to drahé alebo nie? Neviem vôbec, ja nepoznám ceny toho. A nepamätám si už ani ako to bolo toto. Ako to, jak sa hambia. Alebo nehambia vlastne. Jak to bolo v Cameron Highlands. I was in Cameron Highlands. You know Cameron Highlands? Have you ever been there? Have you ever been there? Yes. Yeah? I was there also 1 month ago. Oh, 1 month ago. Okay. Yeah. Okay. I am going again there. I'm going, yeah. And I can't remember how much is it in Cameron Highlands. Not same. 20, I think 21 kilogram or half kilogram, I don't know. Today, maybe 20. Maybe 20. Yeah? Today. 20. But in Cameron Islands, Yes. yeah? Yeah? How you know? You were there. Yeah. I come back. Okay. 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 It was nice to see you. Bye bye. Bye bye. Thank you. No. Vidíš, ale absolútne neviem, že kde som skončil teraz. Ja to musím na chvíľku asi zastaviť, lebo ja si musím rozmyslieť tých kokso. Čo som to rozprával? Hele, ja sa ospravedlňujem, lebo ja neviem vôbec, že kde mám pokračovať, lebo normálne som zabudol. Že tak ja to len dotiahnem tuto do... Vieš, že tuto ozaj robia v tých mixeroch, tie shaky. Aha. To robia. Hello. A s týmito som sa bavili aj inak, s týmito chalanmi. Bonjour. We don't say bonjour. We don't say. Bonjour. Bonjour say French. I'm not French. But okay. Bonjour. Bože. Neviem toto, kde som prestal, ale to je úplne jedno. Idem ďalej. Že do každej, podľa mňa som hovoril o tých plážach. O tých plážach som hovoril. Že do každej pláže, na každú pláž zabehnem, do každej uličky vleziem, hej? Takže takýto bol môj plán. A to som aj pekne dodržal. Takže to už bolo hneď jasné, vole. Počúvaj, ale nič necítim, žiadny pach z toho. Vôbec necítim žiadny pach. Počkaj, skúsim si takto spraviť. No teraz som trošku zacítil, ako keď sa začal s tými krevetami hrať trochu. No a pozri sa, koľko tu tých rýb má. Pozri sa, aké rybičky. Jo. Vidíš aj s cenami, výborne. 14, 10, 15, ojoj. No a to sme vlastne tu na začiatku na tej križovatke, jak som bol, hej. No a odtiaľ to ideme. Teraz pozriem túto stranu a potom pôjdem tak cik-cak z jednej strany na druhú. No inak ako, pozri. Nevyzerá to dobre? No to je pecka. Ja som si ale dal takú klobasu, ja vám ho ukážem. Čo som, inak, dneska som to moc netrafil inak s večerou. Počkaj, toto je ananás podľa mňa. Hello, madam. This is what? Pineapple? Pineapple. Yes. Okay. It is dry. Yeah. It is dry, yeah? No dry. Yeah, cream. Yeah? Okay. Can I... how much is it, please? You... Okay. Put the 3 pieces, please. 2 pieces. 3 pieces, please. Yeah? Takže to má na váhu, nie na kusy. Do enak. Enak 2 pieces. Neviem prečo to... This is only 2 pieces, no? Yeah. 4 ringgit. 4 ringgit? Yeah. These 2 pieces, yeah? Okay, give me one more, please. One more. Yeah? And it'll be 6. I think. Okay, váhu má? 6! Yeah. I know. Okay, počkaj, dáme peniaze nejaké, hej.
Ja som si to kúpil, už som jej to aj zaplatil a ona mi to zacvakla a ja som to chcel okoštovať, vieš, počkaj, idem to jesť. Good. Peanut honey. I love pineapple. I love pineapple. Pineapple honey. Honey. Funny? Yes. Pineapple. Funny? I am funny. Yeah? Okay. Right. Okay, bye bye. Thank you. Bye bye. Ano na ba siya?